Nákupy cez internet preferuje čoraz viac Slovákov. Podľa Slovenskej asociácie pre elektronický obchod vstúpol medziročný obrad elektronických predajov o viac ako 40%. Internet umožňuje nakupovať jednoducho z pohodlia domova v akomkoľvek čase bez toho, aby ste museli obehávať obchody. Môžete si dokonca objednať tovar aj zo zahraničia a privezú vám ho rovno domov. Za tovar z internetu zaplatíte častokrát menej ako v bežnom obchode. Elektronický obchod však so sebou prináša tiež radu nevýhod a určité rizika. S rastom internetových používateľov rastie aj počet podvodníkov a neserióznych obchodníkov, ktorí vám zašlú tovar alebo poskytnú službu, ktoré vôbec nezodpovedajú tomu, čo ste si vybrali na stránke a odmietajú uznať vašu reklamáciu. V najhoršom prípade za tovar alebo službu síce zaplatíte, ale nikdy sa ich nedočkáte. Často nevieme, ako sa môžeme takýmto podvodom ubrániť. Pritom stačí dodržiavať niekoľko pravidiel a poznať svoje práva. V rámci reportáže sme sa spýtali niekoľkých respondentov, aké majú skúsenosti s nákupom na internete. V poslednom čase nakupujem cez internet veľmi často, no nevždy som s tovarom, ktorý mi príde domov, veľmi spokojná. Ako naposledy sa mi stalo, že som si objednala tenisky istej značky, ale prišla mi úplne iná. Cez internet nakupujem často a zatiaľ som nemala negatívnu skúsenosť. Ja sa nakupovaniu cez internet radšej vyhýbam, ale dvakrát som teda vyskúšala nakupovanie cez internet a v oboch prípadoch som mala negatívnu skúsenosť. Ľudia by si pri nakupovaní mali dať pozor na poplatky vrátane dopravy a manipulačných poplatkov a overovať si spoľahlivosť predajcov najmä podľa skúseností predchádzajúcich kupcov. Pokiaľ máte pochybnosti, treba napísať priamo predajcovi pre zistenie ďalších podrobností. Čas a kvalita odpovedí sú častokrát dôležitým indikátorom celkovej kvality e-shopu. Pri rozhodovaní sa, či nakúpiť cez konkrétny e-shop, vám môže pomôcť aj certifikát Slovenskej asociácie pre elektronický obchod. Tento certifikát garantuje, že obchod a jeho prevádzkovateľ spĺňajú kritériá stanovené zákonom. Vždy by ste si mali zistiť a overiť čo najviac informácií o predajcovi a ponúkanom výrobku. Predajca napríklad vždy musí mať k dispozícii všetky zákonom požadované informácie, napríklad názov, adresu, telefónne číslo či označenie registra, ktorý ho zapísal. Dôležité je poznať rizika, byť opatrný a správať sa rozumne. Pre etické aspekty Mediamatiky Lenka Prokšová.